Moje deti milujú kukuričkovú polievku. Polievka je jednoduchá. Jarná cibulka, tofu, lebo sme tofu žráči. Tofu s tou bielou časťou jarnej cibulky jemne osmahnem na oleji alebo nejakom inom nezdravom, prípadne zdravom tuku. Po chvíľke restovania pridám kurkumu. Krátko popražím a pridám čierne mleté korenie. Prichádza na rad kukurička. Veľa korenia. Chvíľu sa tvárim, že dodržujem prísny technologický postup, ale pritom len rozmýšľam, čo tam ďalej dám. Samozrejme je to polievka, takže pridám vodu. To je ticho. Pridám viac vody pre viac ticha. Zbytok jarnej cibulky si nakrájam a pred koncom varenia ju šupnem do hrnca. Jemne posolím. Takmer na úplný záber. Škrob. Sám si škrob. Jednu lyžicu škrobu rozmiešam v pohári vody. Prilejem do varenia. Zahustenú polievku nechám prejsť varom. Bielý prášok. Jarná cibulka. Polievka je takmer hotová. Krátko premiešam a servírujem. A prichádza veľké finále, čierna solka len na mak. Pre tých, čo ľubia čípoš.